Po dvojročnej odmlke sa Košice opäť roztancovali vďaka organizátorom, ktorí chceli integrovať prirodzený život detí a mládeže s tým menej prirodzeným, a to s handicapovanými skupinami. Je to súťaž Pohyb bez bariér, ktorá má už niekoľkoročnú tradíciu na Slovensku, ale bohužiaľ minulé roky absentovala v Košiciach, a preto sme boli radi, že sa nám tento rok podarilo vlastne túto akciu znova dopraviť do Košic, a veríme, že odštartuje sa tak do budúcna ďalšie ročníky. Hlavne pre nás je dôležité, aby sme, tak ako je v samotnom názve Pohyb bez bariér, aby sme zintegrovali znevýhodnené deti, napríklad deti z detských domov, deti postihnuté s nejakým Downovým syndromom. Máme prihlásené detičky, ktoré sú nepočujúce, v hip-hope vystúpia deti s Downovým syndromom. Čiže to je pre nás také gro akcie a najdôležitejšia myšlienka, aby sa tieto deti zintegrovali so zdravými detičkami. Počas dvoch tanečných dní vystúpilo takmer 800 účinkujúcich vo viac než 250 choreografiách. Tešiť ste sa mohli z moderného hip-hopu či disco, folklóru, baletu alebo spoločenských či country tancov. Vekové kategórie boli od tých najmenších až po dospelákov. Ako dlho sa tomu venuješ, tancu? 6 rokov. A čo budete dnes tancovať? Irsku tanečnú show. Myslím, že získam dačo za tvrdú prácu. Si vystupovala? Áno. Čo ťa na tom najviac baví? Tancovanie. Máš aj kamarátky nejaké, ktoré s tebou cvičia? Áno. Ktoré na tom? Táto aj tamta. A ty sa ako voláš? MK. A ako dlho už tancuješ? 3 mesiace. Už si mala vystúpenie dnes? Áno. Prečo tancuješ? Čo ťa baví na tom? Gymnastika, šport a také. Michal Savko, Televízia Naša.